Je to smutné, ale ďalšie prázdniny sa blížia ku koncu a už aj to horúce leto nám nejak tak nenápadne naznačuje, že dosť bolo kúpania. Záver prázdnin nám vždy prináša niečo nové. My vám prinesieme nové relácie, inovované programy. Aj časem sa vám v septembri pokúsi prihovoriť ponovo, ale nechajme sa prekvapiť. Letos sme sa všetci vybrali niekam zbierať bronz a skúsenosť. Čas M vykročil opäť na Slovensku. Naša prvá zastávka patrí Piesťanskej Soňave. No a tu sa pozrieme, čo pri vode hľadali a našli rozliční športovci, teda hlavne vodní lyžiari. Tak čo, chalani a dievčatá, aké boli prázdniny, ha? Dobre. Dobre? Ste lyžovali celé prázdniny? Hej? Hej. A nemal si vôbec, nikde si nešiel sa niekam kúpať, alebo neviem čo? Jedine len tu na... Len tu? A to celé prázdniny nikam nechodíš? Nie. A chodíte sa aj vôbec aj normálne kúpať? Alebo iba lyžujete? No kúpeme sa, keď lyžujeme. To keď padáte, čo? A kde si bol na nejakej súťaži cez toto leto? V Blatnom a na majstrovstvá Slovenska. A čo si tam vyhral? No prvé miesto na majstrovstvá Slovenska a v Blatnom to druhé miesto. Hej? A ty? Krásavica, Lucia. No, Ja som takto tu dostanem. Ja som bola tiež na majstrovstvách Slovenska a v Blatnom. A čo si tam vyhrala? Na majstrovstvách Slovenska som bola prvá v trikoch a v Blatnom som bola druhá v slalome a v trikoch. No čakáme, že to vodné lyžovanie pôjde dopredu, ale súčasné ekonomické problémy nás trochu pribrzdili. Trápi nás práve to zvýšenie benzínu, ceny benzínu, pretože všetky oddiely prakticky sú odkázané na motorový čln. Je problematické aj otázka výstroje, že vieme si vyrobiť výstroj pre mladých lyžiarov, pre začínajúcich a kategóriu juniorov, ale v prípade, ja sa dostane pretekár do špičky, kde by mal konkurovať európskej špičke, tak na to už nemáme a prakticky si to jednotlivci zaobstarávajú sami. Sú čiastočné dotácie centrálnych orgánov, ale zatiaľ je to málo. I keď sa už končí leto, treba si vyskúšať všetko. Aspoň sa to pokúsiť. Teraz máme všetci šancu.